Dnešným hostom je Nároš Mumar. vitaj. Ďakujem, čaute. No, za posledných 20 rokov, čo som my poznáme, tak uh, som ťa videl trénovať vrcholových športovcov, alebo teda elitných manažerov. Môžeme pozdraviť bratov Rančikovcov, alebo Ech. Filipa Šeba, alebo Višňu, prípadne Podiho. Peťa Podradského. Podradského, no. Uh, alebo teraz Dáriu kasatky. Dáriu, no. Uh, takže naozaj, ale v podstate o tebe je známe, že ty si taký extrémista aj s svojimi stavkami, to je tak asi 12 rokov dozadu, keď ty ako bývalý šprinter, ktorý neodbehol v kuse viac ako kilometr, sa stavil, že zabehne maratón so štvortýždňovou prípravou. No, mesiac, 5, 4, no, no, tak, no, týždňa, mesiac. Ne, no. Tak to bolo. Takže ty si otvorený tým výzvam, ale Maroš, povedz mi ty jednu vec, že extrémne premeny, to je... To bola asi nejaká úplná výzva, to bola tiež nejaká stavka? Nie, nie, nie. Stavka to nebola, bola to, a nemôžem povedať, že či to bola výzva, alebo nebola výzva. V tom danom okamihu, keď ma oslovili, že či by som prišiel na casting, tak to bol v pod, podstate taký, nie že, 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 joke, ale také, že na, na extrémne. keď mi osvieš, že o čo má, že ja mám ísť na, v podstate na casting, nie, ja, je hodný, že ja neviem, že... Ja si som si bol život... že väčšinou teba oslovovali, a nebol to bol nejaký konkurs, že tam bolo... To bol ja že trajol. casting, že viac trénerov tam príde, ale ani to som ani v tom momente ani neriešil. Mňa len tak zarazilo, že, že z akého dôvodu mňa zavolajú sen, keď ja som uh, v podstate nikdy celý život neriešil obezitu, ani som sa s tým nezapodieval. Okay. Takže, že by som prišiel, ja som pritom aj vysvetlil tej pani, viete čo, ale ja neviem, že či sa hodím na to, ja neviem, že či viem komunikovať s takými ľuďmi, nerobím ich aj nadávam, aj som taký iný, nie som až taký možno úplne taký tréner, akého vy hľadáte, že nie, nie, že musíte prísť. No tak som sa rozhodol, že teda idem. Prebehlo to veľmi rýchle, lebo som aj tak nemal čas veľu, tak som to tak rýchle odstrelil. Potom sa mi ozval, že postupujem do finále, hovorím, jo, oh, super. Keď hovorím, kurde, tak už keď som vo finále, tak tedy sa ozval zasa tá súťaž, hovorím, a oh, už keď som vo finále, tak musím vyhrať. Teda už, Aho, okay. už, tam nejdem len teraz, to. teda, že, že, idem, ha, ha. ha. Už sa idem. prebudil Maroš. Už som sa prebudil, tak teda idem vyhrať. No a potom, vlastne, až keď ma vybrali, tak som začal rozmýšľať, že do prdele, ale obezný, Že vedia o tom ani, v podstate ani veľa som nevedel. Len tak intuitívne. A potom to začala byť pre mňa výzva. Až, až keď ma vybrali, až potom začal rozmýšľať, že do prdele, ale že tým ľuďom, čo je, vlastne sa vyberú, alebo ich vyberem do toho metých 12, tak vlastne tým treba reálne pomôcť a treba s nimi celý rok pracovať. A potom sa začal človek uvedomovať, že, že to nebude také jednoduché, že, že okrem svojej roboty zrazu mi príde brutálne veľa inej roboty a ani nevedel som hlavne, čo ma všetko čaká. Mhm. Tak je to asi iné nie? robiť dopomoc Daniela Hlantuchovej a pozerať sa na zadok, <laughs> ako pozerať sa niekomu na zadok, kto má 200 kg, že? Tak áno, ale našťastie toto ja beriem čisto tak profesionálne, že vôbec to neporovnávam, vôbec to neriešim, že či je tam veľký alebo malý zádok, je mi to úplne jedno. Je ten klient, ja v podstate, keď to zoberiem, aj oni sú klienti, ako aj Daniela, alebo hoci kto iný je klient. Čiže ja som ho bral, či je taký alebo taký, všetky zádky sú rovnaké, treba im pomôcť. A, a registroval si, že na Slovensku je naozaj toľko ľudí, ktorí sú, majú takúto obezitu, takúto až morbidnú? Tak Teraz si poviem, úplne vôbec som neveril tomu. Akože ja som vydával zo pár ako obezných ľudí, ale ja som si to uvedomil až v tom danom momente, že keď som zrazu videl 12 ľudí, čo som si vybral do toho, do toho chudnutia, do tých extrémnych premien, že... Bohatecké, že je to možné, aby toľko to ľudí. A to som vedel, lebo som tým, že my, som bol na tom castingu, čiže každý deň sme celý víkend sedeli, dva víkendy, čo chodili ľudia, sa hlásia, ty si vyberal. Tak až vtedy som vedel, že neuveriteľné množstvo obezných ľudí má naša republika. A to nehovoria, že sa podľa mňa sa 80% neprihlásilo, lebo sa hambilo, alebo bálo, alebo ja neviem čo, kdežto. Teraz prebehol druhý casting kde sa prihlásilo vyše 500 ľudí. A to bol masaker riadný. OK. Dobre, to znamená, že ty uh, si ako keby, keby začínal na zelenej lúke. Nie? Lebo t ja si myslím, že tu ani, ani nemal niekto skúsenosti s takýmito ľuďmi. My sme sa o tom bavili pred dvoma týždňami s Mišom Palanikom, keď sme sa bavili v súvislosti s extrémnymi premenami o, teda o vyžive. A on vravo, že si to všetko viac menej režiroval sám, ako to bolo v tvojom prípade, že ty si niečo... Lebo to je asi licencia, nie? To je extrémne vremený. Že s Pavlom si ty niečo riešil alebo si šiel si si tou svojou cestou? Ja som si šiel svoj, svojou cestou. S Pavlom som ohľadom tohto, že ako urobiť tréning, čo urobiť, absolútne nič neriešil. Licencia asi sa týka len toho, ako to natáčať a tak ďalej, tých technických záležitostí, ale že ako to ideš ty robiť. Alebo, že by ti niekto poradil, že hej, že pozor na toto, že my máme za tých sedem epizód vyskúšaných, že keď zoberieš človeka s takýmto zranením alebo e, človeka s takouto váhou, tak môže prísť nejaký takýto problém, že už majú, vieš, že máš niečo vyselektované alebo nejako štatisticky vyhodnotené, lebo už majú čo vyhodnocovať, tak by ti to pomohlo určite. Mm -hmm. Ale tým, že si nič nedostal, tak vlastne cez e, tým, že som sa tam dozvedel, že vlastne som aj kvázi moderátor, <túrť> tak som si to vlastne, vlastne sám moderoval, sám som si to e, konštruoval tie plány, komunikoval. Jasná vec, že tí režiséri som mal výborný, nemôžem povedať, ma veľa naučili, čo som mal obi dvoch režisérov, či e, Romana Fabiana, či Bráňa Špačeka, akože fakt super, veľakrát mi pomohli, že ako komunikovať, daj si pozor na toto, takže to bolo fantastické, ale vlastne som sa všetko učil, vlastne ako malé dieťa, jak moderovať, jak dávať pozor, jak na intonáciu, lebo ma to učili vlastne. A sám si si všetko vytváral, manažoval, ako to, kde, s kým, proste sa snažil to všetko vytvárať, tú mozaiku sám skladať. Lebo na to, že naozaj to bol takýto prvý projekt, ako ty hovoríš, že nová skúsenosť, čisto úplne pre teba, že ako ty si známy tým, že vždy niečo nové prinesieš do toho tréningu a že to bolo treba asi naozaj by som pohľašil naštudovať celé na kompletku tak naozaj to ti ako ja osobne gratulujem, že <kým> výsledky s tými ľuďmi, že naozaj obrovská úspešnosť. No dobre, takže vy ste vybrali nejakých ľudí nejakú zhruku a potom bolo nejaké úvodné stretnutie alebo niečo a, alebo videli sme, že niečo sa meralo dáme tomu, že urobili sa zdravotné vstup zabezpečenie No to sa urobili sa vstupné testy e, tým bol problém, že nie, nie je tu v našej republike toľko veľa vecí e, na meranie, aby si mohol merať extrémne obezného človeka Čiže bicykle sú tak do 150 kg, ťažšie ho nepostavíš. Behátka sú, niektoré, akože niektoré posilky majú do 180, to sú tie technogymové, ale, ale všeobecne do 150 kg. To tam je dobre čitateľné EKG, takže zo zdravotného hľadiska... Tam Presne tam. Zasa uh, tí, čo robili merania, sám vieš, veď vy robíte tiež merania, nemáte behatko uspôsobené, aby si tam zmeral 180 kg človeka, ktorý ti bude chodiť na tom páse. Určite nie, z toho zdravotného hľadiska nedá sa tam posúdiť kardiovaskulárne. Takže systém, to sa to tam oznací. nedá. Čiže toto, bol, toto bol najväčší problém, že nedalo sa urobiť také, také vstupné meranie, ktoré by si chcel všetko urobiť si tak ako títo v podsta podstate potrebuješ. Uh -huh. Čiže dalo sa urobiť nejaká denzita kosti, sa dali urobiť tieto veci, že či mu nerednú kosti. A to najzákladnejšie, čo si potreboval, si čo najviac dal urobiť, nejaké to imbady, aby si vedel, koľko je vyselaný, ko toľko to, je normálne. Čo potom vlastne potreboval aj myšopáleník na zostávanie jedálnička, aby vedel bazálne metabolizmy a tieto všetky veci. A potom, ako náhle sa otvárali možnosti, že tí ľudia začali chudnúť, tak sa pritvárali ďalšie tie testovania, aby, aby sa tá mozaika pekne skladala, aby čo najviac si to pomohlo. Ako bolo to náročné. Ty si mala nejaký tým, že ste boli viacerí, niekto ti pomáhal, aby ste zabezpečili tú službu, teda ten komplexný servis? V podstate áno, ja som mal... E na, na som bol sám, kde som s nimi komunikoval, s každým mal svoj, kde si ho učil tie základné veci, jak trénovať, čo je dobre, čo je zlé, ako sa správne vykonávajú cvičenia. Potom vlastne prišiel Michal, ktorý s nimi prešiel stravu, dostali vypracované jedálničky, on im zase vysvetloval tú svoju časť roboty a vlastne potom si odprevadil domov, kde si mu pripravil nejakú domácu posilku a dostal nejaký tréningový plán, počas ktorého začal makať a ty si ho už len chodil, treni, vlastne si ho chodil kontrolovať keď si nemal, nemohol ty, tak si mal nejakého človeka svojho trénera, ktorý ho zaskočil a vlastne s ním odkontroloval alebo bol mu hneď na pomocný počas toho celého roka, keď si ty nemohol, alebo bol si s niekým druhým. Takže mali spätnú väzbu, nebolo to, že boli niekde hodně nie, nie. a sami si niečo, a že bola nejaká kontrola, že? Nie, keď nie, oni boli mali... celý čas kontrolovaní v podstate, aj e, veľakrát chodili do Bratislavy na testovanie, veľakrát ja som mal niektorých ľudí aj celé dva mesiace pri sebe lebo to potrebovali ako tá Klaudia, že proste celé letné prázdniny bola v Bratislave a trénovala pod dohľadom, lebo nemohla trénovať doma. Tým, že to nebola schopná ona zvládať, tak vlastne musela byť pod dohľadom. Takže niektorý, niektorými som strávil veľa času, niektorými trošku menej, ale v podstate s každým si bol stále v kontakte, až do dnešného dňa som stále v kontakte a bavíš sa s nimi a pomáhaš im, keď majú nejaký problém. Keby sme šli tak trochu, že do tej štruktúry tréningu, lebo z nášho takého diváckého pohľadu je to naozaj tak, že oni tam fakt tvrdomakali. No a to je že, aj pravda. Že bolo aj, a tak ako ty, tým, že si vo veľkej mere ako hračský kondičný trener, tak naozaj tam tie intervaly a tá sila, to ty máš zažité, že robili aj niečo iné? Napríklad uh, boli tam, my... lebo každý veď to sám vie, že každý je iný. My sme, ja som urobil nejakú, nejakú monstrusi, že, že asi toto by som tam dal, že, ale napríklad u niektorého to nefungovalo. Ja neviem, eh, jedna, jedna, jedna z tých, eh, z tých ľudí, Katarína Tamašová, napríklad na nefungovalo to, aby, aby robila eh, veľa silových vecí. Uh -huh. A tá sme prišli, Veď aj Michal musel meniť stravu, sa zistilo, že jej pomôže robiť kardio. A teraz sa hľadal, že aké kardio, že, že v, v akom objeme je schopná. A ona sama potom vlastne prišla na to, že keď bude plávať veľa, to bola tá, čo mala tých 220. Zrazu zistil, že keď bude 2-3 krát do týždňa ona plávať hodinu, dve, potom 3-4, tak vlastne, že to jej najviac pomohlo na tú váhu a tým sa jej rozbehlo, rozbehlo, chudnutie. Čiže my sme ubrali zo silových vecí niektorých a ona začala 2-3 krát podľa seba, ako, ako to ona zvládala, zaradiť si do svojho tréningového dňa, chodila plávať. A to plávala v kuse. Ja osobne by som to v živote nedal. Takže nebolo to len pre potreby dokrutky tak správne, ako že každý mal niečo na skutočnosti. Nie, nie, nie. On, on, ozaj, každý mal niečo iné. Normálne to bolo, všetko je, absolútne bolo seriózne, žiadne, žiadne blamáže, že oblbovanie pre ľudí, všetko. Každý mal, každý mal niečo, nejaké problémy. A tie problémy sa vyskytli normálne. Každý, každý obezný má problémy s kolenami, s, s ramenami, s, s bedrovými klbmi, čiže s chrbticou. To znamená, že Uh, tie problémy sa vyskytujú u každého. Niekto to, niekto to prešiel fantasticky, že ako schudol, tak sa mu uľavilo, prešli bolesti kolien a tak ďalej. Niekto, niekomu to, ja neviem, u Sylvie, tak bolesti, ona už pr mala problémy, keď prišla s kolenami. mala operované koleno, mala plastiku, ale tým, že pribrala, tak to koleno nebolo také funkčné. Ani nemohla robiť všetko, takže tam si hľadá riešenia, že ako urobiť to, aby tie kolena, aby ich mohla ona začať používať, ale keďže ona ani pri chôdzi nevedela ohýnať kolena, takže tam bolo, tam bolo veľa vecí zase, že z... nau, nauči... naučiť ich uh, robiť. Potom, ja neviem, jej pomohlo, že robila podvodný spinning, hej? čiže chodila na spinningy na bicykli do vody. Čiže to je, tiež to je pomohlo tak, uh, tak trošku ako keby resetovať ten, uh, ten stereotyp a zaradiť jej niečo nové. Takže každý niekedy mal viac, niekedy menej, mal nových vecí a snažil sa to vždy čo, čo najviac pomôcť a oni si hlavne sledovali, že či mu padajú objemy, či mu padajú či obvody, uh -huh. či mu padá váha, ako mu padá váha. Potom šiel na inbody, teraz sa zmeralo, že či, ja neviem, či, či mu padá vyselárny tuk, nepadá vyselárny, či mu padá normálny e, podkožný tuk a takto. A, tá, a, Michal stále potom s nimi vlastne riešil tú strávu. Takže oni tak tam za deň koľko mali spolu, neviem, minút alebo hodín toho tréningu? No, u niektorých to hádzalo, tak boli ťažšie a ľahšie dni ale v priemere to hádzalo také vždy 3 až 4 hodiny, skôr vždy 4 hodiny tréningu. Dosť. Takže, dobre, môžeš povedať, keby ste tak len tak možno nejak, ani nemusíš na percenta, ale že, čoho bolo asi najviac, že také tej základnej vytrvalosti, alebo sily, alebo... Ja viem, že hovorím, asi... že to individuálne, ale 4 hodiny za deň tréning sa nedá robiť, asi len... Nie, nie, intenzíta. tam bolo... Uh, z toho dňa bolo najviac v podstate... Uh, keď to tak zrátam, najviac bolo, najviac bolo tej, tej aerobnej čistej záťaže, čiže aby čo najviac sa naučili oni využívať to spalovanie tých tukov. To znamená, že ako si rožený, nejaké plávanie, chôdza. Plávanie, čo, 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 čo. chôdza, oni mohli chodiť, chodili na behátku, chodili. Veľa si chodili, že? Veľa sa to chodilo. To sa asi oni... moc Na Bicykel nebol. Na začiatku. bicykel nemal ísť na čiže jediné, čo bolo, bola chôdza. Uh -huh. A ja som postupne vlastne prišiel na to, že asi pre tých obezných sú, sú, sú tri stroje také, ktoré by som vždy už, už viem, že najviac doporučoval, a to je ten trénár, že čo napodobňuješ veslovanie. Ano. Či veslovanie, Bežky. bežkovanie. Bežky. A čo, čo, si Z vrch, vrch že stojíš, ona a on robí aj nohami vlastne. Môže sa hýbať v kolenách, nemusí sa hýbať v kolenách. Bežkársky trenážer. Potom je tam, ja to volám, že Žil Vern, ale to je ten bicykel, čo sedíš a robíš aj rukami, aj nohami. Krosvite sa do sa, neviem, či to je Sebexti, ak sa ano. volá, ale ja ho volám Žil Vern, lebo Žiloj okay. Vernovi bol taký jeden bicykel, čo si šiel vo vzduchu a on, tak ano, ja som ano. si to nazval, že to je Žil a, tretia, a tretie, a a tretie bolo, že veslo. veslo. A štvrté by som dával behátko. Ako, ako chôdzu. Ako chôdzu. Toto sa mi osvedčí, že toto sú najlepšie cviky e, pre obezných ľudí na spalovanie a na v podstate na vytváranie takého aerobného základu. Chôdzu, ale chôdzu som prišiel, že chôdza je najlepšia do 4% stúpania. Do 4%? Štvorprestveného... Hej. Tu už je potom náročná lítka, si z toho ťahajú. Ale... Idú trošku lítka, ale viac zapoja, keďže, lebo u toho obezného človeka je to, že... nemá kondičku asi. To je, to je jedna vec, ale on ten pohybový stereotyp v chvôdze má minimálny. Uh -huh. A on ani nevie zapojiť, dajme tomu, hlavný sval pri chvôdzi, čo robí zanoženie, extenziu v bedrovom klbe, že zadok, oni ho ani nevedia. A oni tým pádom ten zadok úplne vyraďujú z toho pohybu. A ty vlastne, lebo keď si zoberieš obezného človeka, tak má, má, vlastne kvázi, keby, keby si ho, keby bol úplne že vychutrlý, tak má vlastne gombíkové ramena, má extensiu, extrémnu lordozu v, e, v, krčnej chrbtice, nie? Tým pádom on má úplne oslabený vlastne celý <coughs> ramene, celé rameny pletenec, mu vôbec nepracuje tak, ako placuje normálnemu človeku z toho vlastne mu vychádza, že má nielenže že má vypadnuté vlastne celé, celé kor, aj celý ten transverzus s obligmi, lebo tým, že nezapája lopatku, tak v tom svalovom zreťazení ten nemá čo aktivovať ten transverzus a v zápätí, cez gluteálne svalstvo neurobí tak ho ani nezapojí. Čiže keď si zobere, že ja som no to zaždy... Všetko, na predných všetko to drží cez, nohy cez, a cez driekovú časť chrbta, preto oni majú problém s, s tou lumbálnou časťou chrbtice. A preto ja hovorím, že, že... Jasné, že iné je, keby si s takým obezným trénoval denodene, že sa s tým môžeš aj takto hrajkať. Ty sa vlastne pre týchto, keď robíš s nimi, musíš vybrať tie naj, najakutnejšie problémy, ako ktorému pomôcť a čo, aby zlepšil. Nedá sa to všetko, že, lebo to by si s ním fakt trávil kvantum veľa času. Ale snaží sa aj tie tréningy aj to, preto aby v tom tréningu sa čo najviac priblížil k tým obnoveniu tých nejakých pohybových stereotypov a ten najzákladnejší je tá chôdza. No, keď sa to naučí, tak aj lepšie začne využívať e, tú akú rýchlosť. Viem si predstaviť bežný taký tý rekračný... Tri, od 3,5 oni pol... začínali uh -huh. a potom ale už tá Katarína, tá sa dostala uh -huh. sa mi zdá aj na nejakú 5,5 kg, 6 ku a dokonca už ona aj bežala už úplne, úplne po roku. To bol, po, si zober, že vlastne tá 220 kilová keď sa dostala na 140 kil, čo niekto povie, že ježiš, čo to je, ale ona schudla v podstate 80 kg, čo je strašne veľa. Samozrejme. Aj keď výsledok nebol tak markantný, u nej, ako by keď schudol 180 kg, schudol na 100 kg, hej? Lebo ona stále tam má takú štyricinu aj viacej ešte rezervu, že ešte môže. No ale to je ten proces, že pro, u nej musí pokračovať ďalej.